Zorganizovali sme, lebo sme mali pocit, že učitelia nemajú dostatočnú podporu a že sa cítia ako sami vojaci v poli. Tak sme im chceli vyjadriť tú našu podporu, aby mali silu ďalej bojovať za svoje ciele. Sme strašne radi, pretože tak to má byť, že žiaci majú vedieť formulovať a vyjadrovať svoje názory a to je vlastne záruka našej budúcnosti, takže sme radi. V každom prípade podpora študentov je veľmi dôležitá, pretože školstvo sa týka predovšetkým ich. Takže aj náš štrajk učiteľov, ktorý bol od pondelka, tak čakal som aj väčšiu podporu jednak študentov a jednak aj učiteľov samotných, prípadne rodičov. Ako vnímate protesty študentov, ktorí sa zastali učiteľov, ktorých sklamalo prerušenie štrajku a nechápu, že prečo sa tá situácia... V takej pozícii študentov chválim, že fandia učiteľom a ostatným pedagógom, majú slobodnú voľu prejavu a som rád, že podporujú vôbec pedagogický stav.